Teda, čauko ľudia, moje meno je, pripravte sa, Doktor Muriba. A ja vás vítam u nášho tretieho vlogu. Druhého. Počúvajte, ten tretí bol omyl, lebo Paklíka mi volal do hejko a Paklík už meno bude copyrightské. Podľa mňa to bol buď voľaký debil, ktorého poznám asi v Rábel, čo s ním raz pohľadali. Vtedy mi hekujú, tento mi už dúfam, že neheknú. Takže dúfam, že mi ho neheknú, dám si aj rovno iný obrázok. Neviem, aký poradte mi potom, no ja si ho aj zatiaľ dám sám. A napíšte nám, či ste s týmto videom spokojní. Sú tam aj naši priatelia, takže strihneme to a ukážeme vám ich. Takže strih. No poď. A ešte nám, ideme vám ich ukázať. Takže, tuto je... Úplne sa zahrabal. Dobre, poď sem. Jaká diera? Poď sem. Je to veľké? Áno. A tuto je, bože, aj on urobil to isté, čo môj. Tuto Máme je flakoša. To To je môj. To je... My hamster. It's cool hamster. Je, že? Yes, a je celý od piesku. Áno, takže ho tam, Kopať. nech pokračuje. A tuto je Sally. Je škrečok. Si zahrabala, víš o tom? Nehovor. Dobre, Počkaj. strihneme to. Hej, ale daj to. Daj pokoja! Epic Pink, daj mu pokoj! Daj mu pokoj! Daj mi pokoj! Poďte, Epic Pink, daj mi pokoj! To je Sally, Aj man. Maruby už hovorí, Muriba už hovorí, aby si mi dal pokoja. Dobre. Dobre, daj, necháme ho kopať. Áno, radšej ho nehajme kopať, lebo Jak vidím, že ho ide z teba trafiť chudáka. Môj skapína už pomaly, ak vidím. Ty sa dusíš, alebo čo robíš, kámo? Si mohol povedať na rovinu. Poď sem. Ja sa snažím vykopať diamant. Dobre, kamarát, pokračuj. Nakladneš. Tento Pako ma tu vyhrabal, takže si to môžem hrabať zás. Ježiš, moja čo robí. Aha, pozri, jak sa tu kopiem, pozrite sa, potom mi napíšte komentár, či mi to ide. A potom vám ukážem, ako som vykopal diamanty. A ty čo si myslíš, že si nejaký baník? Na budúce vám ukážem aj môj super krompáč. Teraz som došiel bez krompáča, lebo nemám peniaze. A ja ti akože dám to video. To vydá pusinku. Ani za Boha. Čak za to. Na mňa. Treba si kopať. No, môžeme. Takže v tomto videu vám chcem povedať, že toto je náš druhý alebo tretí vlog, nevieme, lebo tretí vlog bol u Paklíka, ale že jemu to hackli. Áno. Takže... Druhý to bol ešte, toto je tretí. No, teraz je tretí. Chcem vám povedať, že zajtra alebo dneska bude na mňa Minecraft. Áno. Nevieme, aký server, to budete mať v popisku videa. A môže sa tam aj pripojiť. Pôjde, ale pôjde, nie? Ale počkaj chvíľku. Chcem vás dopredu upozorniť, že napíšte nám, budeme my z Epic Pink losovať, že všetky mená si napíšeme na papierik, zamiešame ich a losneme si, kto bude s nami ešte môcť natáčať. Ale nebude ich veľa, bude iba jeden, takže prosím vás, napíšte nám, lebo nebudeme natáčať iba tak málo. Chceme, aby už keď sa chcete stretnúť s tými Gogom, Gogom, Smusa, Man, Gamer, Explo, potom natáčaj to na mňa, nenatáčaj to na Hlinu. Joj. Ak sa chcete s nimi stretnúť, ešte vám aj iný, Artix, Cvrček a tak ďalej. Môžete sa s nimi, my chceme byť túto z Epic Pink už taký aj lepšejší, lebo nám to tak nejde. Túto s Krečkom to ide lepšie ako nám. Nenatáčaj Hlinu! Ja natáčam teba. A chcem vám povedať dopredu, no že nebudem populárnejší. Aj vy. Chcem vám proste povedať, že zajtra bude mine, dneska bude vlog tento a bude ešte nejaký vlog, ale to nevieme ešte. Zajtra bude mine a ešte zajtra chceme dať ďalší vlog. Buď to bude večerný vlog, alebo ranný vlog. Tak to môžeme rovno večerný natočiť aj dnes. Možno to aj natočíme, ale vyjde to asi až zajtra, lebo nemôžeme dať všetkých
všetky 4 videá alebo 3 jeden deň. To sa nedá proste. Drop it. Ale dobre, tak sa s vami lúčime a za každý like sa tešíme, aj za každý koment, za každý dislike sa netešíme, to nevadí. Ale dajte nám Ale koment. za každý subscribe, takže... Takže počúvajte, mňa na chvíľku. Takže vás zlosneme, proste vás zlosneme, vybereme, kto by s nami ešte chcel natáčať, ty budeš s nami natáčať, pamätaj na to. Ale budete sa mi natáčať len jednu epizódu alebo dve, podľa toho, že jak budete komentovať a takto. Podľa tých komentov to vlastne losneme. Takže lúči sa s vami Epic Pink. A... Lúči sa s vami Muriba. Takže ešte vám veľa čo chcem povedať. Stopni to prosím ťa. Toto má... Hej. Už si to natáčal. Áno, už som to natáčal, ešte chvíľku natočíme. Ja tam bojujem sám so sebou, neviem vyhrať nad nohu. Dobre, rozlúč sa. Čaute a nekomentujte mu to, dobre? Drž hubu. Dobre, čau. Už poď ticho, kuchniak, musím... Dobre, aj ty sa s nami rozlúčiš. Áno, konečne, idem si to dokopať. To je tvoje komentovanie. Má nervy. Však ale už mu nič nerobíme, tak jak môže mať nervy, akože... Tady je mokrý, poď sem. Dobre, takže lúčime sa s vami. Čaute. Tram talata a čusky. Bim!